Haleluja. A najprv, predtým, než budú oznámy, urobíme jednu skvelú vec. Biblia hovorí, že Pána nemáme chváliť len ústami. Viete o tom, že Biblia hovorí, že Pána nemáme chváliť len ústami? Nie? Dobre, ja vám to prečítam. Ja vám to prečítam, aby ste videli, že si nevymýšľam, lebo možno, že ste to niektorí ešte nestihli prečítať, ak si sa obratili iba pred rokom a začal si čítať Bibliu od prvej knihy Mojžišovej, tak teraz si niekde tak v prvej knihe Samuelovej. Takže do listu Židom to chvíľu trvá, kým sa človek dostane. A tu hovorí v 13. kapitole toto Biblia. Toto hovorí 15. verš. Skrze neho teda prinášejme Bohu stále obieť chvály, to je z ovoce rtú vyznávajúcich jeho jméno, a to sme práve robili. A potom je, a nezapomínejte na zbírky a na štedrosť, nebo takové obieti se Bohu líbí. Takže vidíš, Biblia hovorí, že to sú duchovné obete. To, že sme teraz chválili a uctievali Pána, to si mu v skutočnosti prinášal obeť chvál, ale nemáš mu priniesť len obeť chvál, ale všetky obete. A to je aj obeť, štedrosť a dávanie. A ja vám chcem niečo povedať. Ja som to nazval, že ekonomika Božieho kráľovstva, lebo viete, na našej planéte ľudia žijú v krajinách, ktoré majú rôzny režim. Napríklad v niektorých krajinách je monarchia, dajme tomu, ja neviem, Saudská Arábia alebo niečo podobné, dobre? Tam je proste monarchia, tam vládnu králi. V niektorých krajinách je diktatúra jednej strany, napríklad v Číne, komunistickej strany. Aj my sme v tom žili, ale vďaka Bohu už nemusíme. A v niektorých krajinách je demokratické zriadenie, napríklad, ja neviem, aj u nás, vďaka Bohu, aj v USA, v najlepšej demokracii. A všimnite si, že všade v tejto krajine, na to, aby fungovala ekonomika, musia občania platiť dane. To je jedno, či je to monarchia, diktatúra, alebo demokracia, alebo čokoľvek to je. Musia platiť dane, lebo inak by tá ekonomika nefungovala, dokonca by sa mohla až zrútiť a niektoré krajiny proste aj zbankrotovali. To je pravda. Dobre? Ale čo my chceme? Čo my chceme od našej vlády? My chceme kvalitné diaľnice, my chceme dobrú zdravotnú starostlivosť, chceme dobré dôchodky, chceme proste, aby bolo bezpečne na uliciach, aby svietilo verejné osvetlenie, aby boli posýpané chodníky, keď mrzne, aby bol odprataný sneh, keď padá sneh. Chceme proste, aby keď zavoláš, ja neviem, aké je to u nás, 112 číslo, aby do 5 minút niekto prišiel, keď máš, ja neviem, nehodu niekde, alebo vidíš nejaké násilie, niečo. Proste a chceme, aby to všetko fungovalo a bereme to ako samozrejmosť, keď v takomto svete žijeme, ale to funguje kvôli peniazom, alebo vďaka financiám, vďaka peniazom. Na to musí fungovať ekonomika. A ja vám poviem, takto musíme premýšľať aj o Božom kráľovstve. O cirkvi, globálne, celosvetovo a o každom jednom miestnom, lokálnom zbore. O každej službe. Lebo chápete, aby my sme mohli prenajímať tieto priestory. Alebo aby sme si mohli kúpiť budovu, alebo postaviť budovu. Aby mohla fungovať, ja neviem, od chvál cez všetko, čo treba. A niektorí ľudia proste prídu na také miesto, ako je toto a berú to ako samozrejmosť, že to nejak funguje. Ale to funguje preto, lebo občania Božieho kráľovstva platia dane v úvodzovkách, tak by som to povedal. A to je 10% zo svojich príjmov. Biblia to nazýva desiatok. Ale keby ľudia chceli vymyslieť systém, že ako okradnúť štát a neplatiť tie dane, tak za prvé za to môžu byť stíhaní, potrestaní, za druhé, ochudobňujú tým štát a potom to, čo chcú od toho štátu a považujú za samozrejmosť, proste nemôže fungovať. Tak potom nespravodlivo, miesto nich to musí zaplatiť niekto iný. A my takto musíme uvažovať. My chceme proste zbory, chceme cirkvi, chceme, aby zbor ešte lepšie fungoval. Chceme školu kresťanskú. Chceme proste, ja neviem, skvelé veci, aby ty si mohol prísť na takéto miesta, bolo tu teplo, čisto, uprátané, komfortne. Vypnite prosím tie ventilátory ako vždy, dobre? Chceme proste, aby tieto veci fungovali, ale na to potrebujeme, aby občania Božieho kráľovstva, alebo my sme občania Božieho kráľovstva, si proste plnili svoje povinnosti, ja to nazvem povinnosť. A proste platili dane. Ježiš to povedal jasne. Dávajte, čo je Božie Bohu a čo je cisárovi, dávajte cisárovi. Oni za ním prišli a chceli ho pokúšať. Máme platiť cisárovi dane, alebo nemáme? On povedal, doneste mi denár. Tak mu ho doniesli, hovorí, či je tam obraz. Cisárov. No tak dajte cisárovi, čo je cisárovo a dajte Bohu, čo je Božie. A cisárovi išlo 10%, Bohu išlo 10%. Tak toto je.
A dnes kresťania vymýšľajú všelijaké teológie, všelijaké vyučovania, že to je starý zákon a netreba platiť desiatok a tak ďalej. Tak mi povedzte, z čoho to bude fungovať. Boh sa postará. Ako? Ako? Bude falšovať peniaze a posielať nám kufríky z neba, hádzať nám tu na každého prvého v mesiaci. Nie. Proste občania Božieho kráľovstva platia 10% a z toho to funguje. Keby to robil každý, poviem pravdu, keby to robil každý jeden človek z cirkvi, tak môžeme mať zamestnaných ľudí. Mohli by sme mať trebárs, zamestnaného, lídra chvál, alebo chváličov, alebo nejakého technika. A mohli by na plný úväzok robiť veci úplne perfektne. Mohla byť mediálna služba úplne úžasná. Evangelizácia by mohla frčať úplne úžasne. Chápeš, lenže na to Boží ľud musí byť verný. A preto veľakrát, keď nepriateľ nevie poraziť nejakú krajinu vojensky, tak sa zamerá a chce ju zničiť ekonomicky. Dobre? To vidíte napríklad, Európska únia alebo západný svet dáva sankcie na Rusko, pretože s ním nemôže bojovať. Pretože je to jadrová veľmoc a nechcú riskovať, jadrovú vojnu, lebo to by bola apokalypsa. Tak proste bojujú ako môžu, ekonomickými sankciami. A to je ekonomická vojna, to existuje. A verte tomu, že Satan tiež vedie ekonomickú vojnu proti cirkvi. A viete ako? Všetkými vyučovaniami, ktoré učia ľudí o tom, aby nedávali, aby neboli štedrí, aby nedávali desiatky, aby neboli verní Bohu vo financiách. No? To všetko je satanská propaganda na to, aby v cirkvi neboli peniaze. Pretože keď ho nevie zničiť silou, na ňu nemá šancu, lebo je tu Svätý Duch. A Svätý Duch, väčší je ten, ktorý je v nás, ako ten, ktorý je vo svete, nemá šancu. Tak sa môže pokúsiť zničiť ho ekonomicky. Amen. Pohovoril mi jeden pastor, že na zhromaždení, predstav si zhromaždenie, kde je 100 ľudí a mali zbierku, poviem to na eurá, poviem to na české koruny, asi 400-500 korún. Ako môže byť na zhromaždení, kde je 100 ľudí, zbierka 400-500 korún? Ako je to možné? Čomu tí ľudia veria? Akému učeniu uverili? Je to buď len lakomstvo osobné, ale z toho mám byť oslobodený, pretože Biblia hovorí, že lakomstvo je modlárstvo. Lakomstvo je hriech. V katolíckej cirkvi je dokonca lakomstvo medzi 7 smrteľnými hriechmi. Aj lakomstvo je lenivosť. Za ktorými ľudia budú horieť v pekle. A je to proste absolútne zlé. A pozri sa, potom sú kresťania, nielen, že zbory sú chudobné a nefungujú. Potom aj veriaci sú chudobní. Potom vidíme proste veľakrát, že veriaci ľudia zo zborov sú absolútne pod priemerom bežného obyvateľstva. Fakt. Ako to hovoril pastor Jardo kedysi, že ako to bolo, vetchý leč čistý šat, alebo čistý leč vetchý šat. To je charakteristika kresťana. Alebo potom ešte hovoril, že náčelník útahu. Že si utahuje opasek. Že keď nemáme peniaze, nezvýšime príjmy, utiahneme opasok. Aj to je cesta. Uskromníme sa. Ale uskromniť sa môžeš do času. Nemôžeš sa uskromniť proste tak, že môžeš sa uskromniť, že nebudeš jesť, 3 jedla denne, alebo iba 2. A keď stále ti to nevychádza, tak sa uskromní, že budeš jesť iba 1 jedlo denne. A keď ti to stále nevychádza, tak si kúpiš tú instantnú čínsku polievku za pár korún. A ešte stále sa dá z toho prežiť. Ale menej sa už uskromniť nemôžeš, lebo to už zomreš. Chápeš? Takže samozrejme, cesta je, aj cirkev sa môže uskromniť. Dobre? Ale môže sa uskromniť iba do určitej miery, potom skončí. Verte tomu. Takže to je veľmi úspešná satanová zbraň, ale ty proste tomuto neuver. Biblia hovorí, jedno slovo len prečítam. Dobre? Z Malachiaša. My máme byť tak požehnaní. My sme teraz boli v Izraeli, som toho plný, tak ja vám potom trochu toho niečo poviem. Boli sme týždeň v Izraeli, ja už som tam bol 17. krát, je to proste, prečo tam chodím, aj to vám poviem. Ale pozrite sa, čo hovorí prorok Malachiaš. Prorok Malachiaš hovorí toto. 6. verš 3. kapitoly. Neboť ja, Hospodin, jsem se nezměnil, ani vy jste nepřestali být synové Jákobovi. Ode dnů svých otců jste se odvrátili od mých ustanovení a nezachovali jste je. Vraťte se ke mně a vrátím se k vám, praví Hospodin zástupu. Ptáte se, jak se máme navrátit? Což smí, a teraz je odpověď, jak se máme navrátit? Odpověď je toto. Což smí člověk okrádat Boha? A vy mě okrádáte. Ptáte se, jak tě okrádáme? Na desátcích a darech pozdvihování.
Kletbou ste prokletí, pretože mne okrádate celý národ. Prečo ste kletbou prokletí? Pretože mne okrádate celý národ. Přineste celý desátek do skladu, ať je potrava v mém domě, a vyzkoušejte mě takto, praví Hospodin zástupu, zdali vám neotevřu nebeské průduchy a nevylejí na vás požehnání, dokud nebude dostatek. Kvůli vám okřiknu žrouta, nezničím vám víno země, ani réva na poli vás nepřipraví o plody, praví Hospodin zástupu. A budou vás blahoslavit všechny národy, neboť budete oblíbenou zemí, praví Hospodin zástupu. Amen. Tak vidíš, tu je, že přineste celý desátek, vyzkoušejte mě takto, praví Hospodin, přineste celý desátek, vyzkoušejte mě takto, zdali vám neotevřu nebeské prúduchy a nevylejí na vás požehnání. Vieš, ľudia, keď nemajú peniaze, tak sa modlia za to, aby mali peniaze. Modlia sa za finančné prielomy. Väčšinou, keď je výzva na nejakú službu, tak buď prídu ľudia, pretože potrebujú byť uzdravení, alebo potrebujú finančný prielom. Väčšinou je to tak. Väčšinou to tak je. Ja sa neustále stretám s ľuďmi, ktorí potrebujú finančný prielom, majú nedostatok v financiách. A ja by som sa spýtal, dávaš desiatok? Nie, že dávaš. Platíš desiatok? Ako keď som sa spýtal, platíš dane? Nie. No tak potom čo chceš? Biblia hovorí, přineste celý desátek a pak mě vyzkoušejte. Zdali vám neopotvíram nebeské prúduchy a nevylejí na vás požehnání. Amen. Ja to vidím. Niektorí ľudia idú takto hore a niektorí ľudia stagnujú a niektorí idú aj dole. Ale poviem ti, nikto, kto platí desiatok, nestagnuje a nejde dole. Nikto. Nikto, ani jeden. Vieš, niektorí ľudia rozprávajú, ťažká doba, byty sú drahé, nehnuteľnosti sú drahé, tamto je drahé, všetko je drahé. A sú ľudia, ktorí nič nezískajú za celý život. Nepostavia si dom, nekúpia si vlastný byt, nikdy si nekúpia nové auto. Vieš, proste nikdy neprelomia, pretože nikdy sa nenaučili dôverovať Bohu a dávať. Biblia hovorí, vyskúšej mne, never mne, ver Božiemu slovu. Chápeš? Tu hovorí, vyskúšejte mne. Chápeš, keď ti Boh hovorí sám, vyskúšej mne, přineste celý desátek do skladu, ať je potrava v mém domě, vyskúšejte mne. Takto praví Hospodin zástupu. Zdali vám neotevřu nebeské prúduchy a nevylejí na vás požehnání, dokud nebude dostatek, vyskúšej ho. Ja som takisto nemal finančný prielom. Buď sme stagnovali a niekedy sme išli aj dole. Vieš dokedy? Dokým som sa nerozhodol dávať Bohu desiatok. A keď sme sa rozhodli, to už sú desiatky rokov naspäť, tak odtedy už nevieme, čo to je. Amen? Halelúja. Takže povstaň a poďme sa pomodliť, dobre? A ja sa pomodlím, aby Boh ti dal v tomto zjavenie. Halelúja, nebeský oči, ja sa modlím, aby všetkým veriacím, ktorí nás teraz sledujú online, Pane, alebo zo záznamu, alebo sú fyzicky tu, aby každému si dal zjavenie o ekonomike Božieho kráľovstva. Že Božie kráľovstvo takisto má svoju ekonomiku, že to není nič zázračné, nadprirodzené, je to normálne. Občania platia 10% svoj daň alebo svoj desiatok do domu pokladu alebo potrava v tvojom dome a takto je hojnosť v cirkvi a takto ľudia potom prosperujú, majú hojnosť a sú požehnaní. Sú občanmi požehnaného kráľovstva, ktoré má skvelého požehnaného kráľa a ktoré má výbornú ekonomiku. A ďakujeme ti za to, Pane, že ty otváraš nebeské prieduchy nad nami a vyleváš hojne požehnania, aby bol úplný dostatok. Je normálne, Pane, aby Boží ľud žil v absolútnom dostatku, Pane. Aby žil v absolútnom dostatku na všetko. To nehovorí tvoje slovo ani raz, ani dvakrát, ani trikrát, ale mnohokrát, Pane. A my tomu veríme, že to tak je a ďakujeme, že máme aj osobnú skúsenosť. A teraz sa modlíme, Pane, aby každý, kto v tom ešte nemá zjavenie a nemá osobnú skúsenosť, či už nás sleduje online, či je fyzicky tu, Pane, aby si mu dal prielom, aby si mu dal zvíťaziť, aby nikto sa nemusel motať vo svojich finančných, ekonomických problémoch, ale mohol zažívať hojnosť a požehnanie. Aby každá rodina prosperovala, mala vlastnú nehnuteľnosť, Pane, aby každý jednotlivec prosperoval a mal úplný dostatok na všetko, čo potrebuje zaplatiť, aby mohol normálne fungovať, Pane, aby mohol investovať aj do svojej budúcnosti. Mocno mene Ježíš. Amen.